No, tak. Tak, milí starí rodičia, milé babky, milí ujovia, ja mám takú travu väčšiu než tie deti. Milí detkovia, ja vás srdečne vítam. Vaše deti, vaše vnúčata, vnúčky a vnúci chodia do škôlky, sú veľmi šikovní. Jazyček im pracuje na 120%, tak dnes ukážeme, čo my vieme. Ak sa nám to podarí veľmi, budeme veľmi radi. Ak trošku jazyk nebude poslúchať, dotrenujeme a potom opäť na Vianoce ešte niečo lepšie pripravíme. Verím, že sa tu budete cítiť čo najlepšie v takom úvodzovkách rodinnom kruhu. Ďakujem ešte raz veľmi pekne aj v mene kolegyni Danky, že ste prijali pozvanie vašich vnúčat. Tak, ešte takto, deti, pozrite, koľko veľa prišlo ľudí sa na nás pozrieť, aký sme super. Máme trošku menej miesta, tak dávať pozor, dobre? Nie, že popadáme všetci na šestky. Dobre? No a snažiť sa, lebo zajtra bude potom odmena, keď nie, tak neviem, čo bude zajtra. No, môžeme začať? Jazyky pripravené? A babky sú pripravené? A detkovia sú pripravení? Nepočuli sme, však my viac kričíme. To už je čo povedať. No ideme, starky moji. Starky moji, máte vrásky, zdraví teče z veľkej lásky. Nás tak ľuďom starky milí, ste cestičky privlaždili. Vieme, že nechcete žiadne dary, potešíte sa trošku chváli. Za váš úsmev pohľadenie, privíte od nás malé prekvapenie. Na známos. Na známosť sa všetkým dáva, jesenný lístek opadáva. Šumia vetričky, zbraj naplnia košičky. Slniečko sa raduje, šarkan s vetrom tancuje. Hop, tup, tralala, jeseň dary rozdáva. No a ideme zacvičiť. Babka s detkom, dobre? Pomaličky, pomaly. Tak, Nelka, vytváraš taký kruh, Ideš, pekný Nelka, kruh začína, a dobre? všetci za ňou. Pomaličky, pomaly, detko s babkou kráčali. Ešte raz, pomaličky. Pomaly, detko s babkou kráčali. A tu zrazu hup, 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 skočil pred nich Belzebub. Do behu sa Starky dali, celý týždeň utekali. Hup, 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 hup. Same dole. Nechytil ich Belzebub. Dobre, ideme pochodovať. Ide detko Cez dedinu nesie deťom ďatelinu. Nedeľu tiež zelení, nesie deťom plesať pároch jelení. Tak, a teraz vtáci. Dobre, len trošku sa takto roztiahnu. Takto letia vtáci. Takto letia vtáci, vtáci, takto sa dajú. Takto bijú vtáci, vtáci, takto sa dajú. Takto bijú vodičku, hore kúkajú. Takto bijú vodičku, hore kúkajú. Takto Skáču vrabce, vrabce, takto
zadýchali? Nie. Deti nevládzu, veľa spapali na olovách. No. Vy ste sa pomestili, tak, aby aj Verko sa zmestili. No, už môžete hovoriť ďalej? Vládzeme? Áno. Už ideme behať ďalej? Po spálni? Nie. Pokračujeme. Tak ideme, obrali sme jablčka. Obrali sme jablčka i hruštičky na strede, padali ste do stromov, plno jeho všade. Na zrnianko na boku do košička dám a najkrajšie jablčko podarujem vám. No a teraz ide pesnička a tá pesnička už je veľmi, veľmi stará a možno ju poznajú aj babky a detkovia, možno si ju zaspievajú s nami. Dobre? Tak ideme, bolo raz jablčko krásne, áno? Bolo raz jablčko